Vedci skúmali žalúdky 26 mŕtvol. V každom z nich našli mikroplasty. Vieš, čo tam robia? Častice menšie ako 100 mikrónov prechádzajú cez črevnú stenu priamo do krvi. A odtiaľ putujú ďalej, do pečene, obličiek, srdca, pľúc. Našli ich aj v placente a materskom mlieku. Ale plasty nečakajú pasívne. Aktívne ničia črevnú stenu a oslabujú jej bariéru. Takže dovnútra začínajú prenikať nielen ďalšie plasty, ale aj baktérie a toxíny. V črevách sa nachádza 70% buniek imunitného systému a 500 miliónov neurónov. Náš druhý mozog. A práve tam plasty vyvolávajú chronický zápal. To nie sú pre nás dobré správy. Dobré správy sú, že sa už hľadajú riešenia a treba, aby to znelo. A nahlas. Najnebezpečnejšia vec nie je to, čo nevieš. Oveľa nebezpečnejšie je to, že to vieš, ale ignoruješ.